Všade počuť iba zlé správy, jediné čo mi asi bráni rozmlátiť telku bude zbierka DVD. Splácam tiež úver a preto nebude pri mori leto, tak ďalším rokom šetrím zas na ten krajší. Obrazy krvavej doby, média a ropná lobby, Sýria, Ukrajina, Grécko, euro. A doma parlament s vládou, krížený panelák s farmou, krmia svoj dobytok poslušný naďalej. Raz, dva, tri, štyri, prestáva byť asi milý pár. Pár sračov bohatých drží za opraty. Chcú z nás mať otrokov, sluhov a poskokov. Mám v za kým je Čína, mňa naozaj zaujíma, čo bude u mňa doma, ako prežijem. Ľahko stráviteľné rýchlo, obecenstvo, aby si zvyklo, infúziu hypotékou ďalší môže prísť. Raz, dva, tri, štyri, prestáva byť asi milý pár. Pár sračov bohatých drží za opraty. Sluhov a poskokov, yeah! Pomaly po štvrtstoročí neverím na vlastné oči, za toto som štrngal 15 na SMP. Dostávam pomalý pocit, len hrá výmena moci, divadlu scéna rozstal, len kulisy nie.